Vlke. Môj pes. Tak nič. Ja už som nabíjal brokovnicu. Prečo mu dávaš, nech húka? Tie zvieratá aj tak o tom nevedia. Vedia. Nevedia, keď ti ukazuje a pes mu do ryti šteká a zviera nič. Vedia, ale ty si dal na ňo skill, že bude zavíjať? Hej. A k čomu to je dobré? Na trolenie, že sú tu vlky. Však pohode, veď pôjde do gulážu. Ten Jak pôjde. na lúčkach. Má plus armor. Mohli urobiť, že sa možno medzi sebou strieľať. No i si poprerážať brokovnicami. A pozri, no teraz by som ho odstrelil, debila. Pozri, čo robí. No pozri sa na toho druhého debila. Pozri sa, čo robí. Dostrelil by som ho momentálne. Nejde. Má plus armor. Jak vystrelilo? Aha. Ja neviem, čo robíš. 100, 100 metrov od nás je jeleň. A tie psíska to necítia. Jelenec ušatý dolu. Tu na 160 metrov. To bude niekde tuto za stromami. Tu vidím, nevidím, vidím, nevidím. Hej, nie. Jak ho nemôžem vidieť? 160 metrov je od nás. Čo je tam, dáka skala, alebo čo? Tiež ho nevidím. A ukazovalo mi ho tuto dolu v kríkoch. Ja mu dám za uši. A 160 metrov a tie psíska to necítia. Hej, to je sranda, no. Koľko som od neho? Som 90 metrov od neho a nevidel som ho. Link. A stále ho nevidím. No, môj pes niečo našiel. Nejaký pach. Ten môj má asi zapchatý nos. Asi aj, lebo ide za mojím a necíti aj tak nič. Tam. Peťka. Dostal vôbec? I don't know! Dobre. 75, 100. Stále. Stále. To asi sa z toho vylíže, kámo. Medveď černý prcha. Moje. Dostal Je. to do zadku. Už ho vidím. Strieľaj! 50-75, ten pôjde dolu. Už nestrieľaj, more. Padol. Ó, tak toto bolo krásne srdce. Na 350 metrov.
Hotový Armagedon. Ja sa trasie ten obraz, kurvene. A ty čo si moja zabugovaná? Aj, tu stojí. A tu je niečo mŕtve. Mám ti zobrať Mal medveďa? byť medveď. Ja si poň dojdem. Kde mám tú medvedicu? Aha, tu je zabugovaná. Ooh la la. Vidíš ju? Dúfam, že nemám beard shoty. Toho Ja medveďa, mám čo som beard mal shoty tam nastavené! Pekne. Poď tu. Tu chvíľku položíme, oni prídu. Nič, Ale idem co nižšie. jdete dělat Idem spolu? hľadať tie onie. Zjistíš. Dobre. Dobre, ideme delať spolu. Jak poležíte? No a? Normálne s ňou spolu poležíme. Pom, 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 pom. Ťa rozhádzuje. Ťa volá, ako rozhadzuje tiež. Hej, jak skalu v miešačke. No. Asi sme mali ísť po ceste. Tak toto je skratka. K zlomeným väzom. Ani helmu nemáš na sebe. Bože, kurva. Skala! Jak rozhadzuje tú štvorkolku, kurva. Skáli trikrát. Musím mať defekt na 5 kolesách zo 4. Tak ten defekt jeden sa šaláme. You motherfucker! Už došprintujeme, nie? Tých 800 metrov. Ja som dal ešte na nejakých 500. Tak nedám. Došiel si? Našiel som a... Znečisťuješ životné prostredie. Breza ma stopla. Brezy trikrát zvolali. A jak som najebal, som zbrane stratil. Háčko stlač. Ha. No, hurá.